Nebudem vám tu ukazovať auto v top stave, to nie je také zaujímavé. Čo tu mám, je staré 17-ročné, no stále plne pojazdné BMW 528, modelový typ E39. Dizajn je subjektívna vec. Ja si myslím, že na svoju dobu toto auto vyzerá ešte stále veľmi dobre. V porovnaní s dnešnými autami je ten dizajn oveľa zaujímavejší. Auto má jednoducho vydarený dizajn. Určite vás zaujíma, aký motor má toto konkrétne auto pod kapotou. Toto konkrétne auto má pod kapotou benzínový 2,8 litrový radový 6-valec s výkonom 142 kW a 280 Nm. Žiadny downsizing, žiadne šetrenie a žiadna 5-litrová spotreba. Toto sú ešte staré, dobré, kvalitné motory. V týchto autách nenájdete žiadne malé štvorvalce. Všetko sú to buď 6 alebo 8 valce. Z benzínových motorov by som odporúčal v podstate všetky. Záleží len na tom, aký výkon chcete a akú spotrebu chcete s týmito motormi dosahovať. Určite sa pýtate, akú spotrebu môže mať takýto motor. Spotreba sa pohybuje v podstate od 7,5 litra až do tých 12-13 litrov. 7,5 litra dosiahnete na okresných cestách pri dodržiavaní 90 až 100 km rýchlosti a v meste tento motor dosahuje priemernu spotrebu takých 11,4-11,5 do 12 litrov v podstate. Montovali sa sem aj menšie 6-valce, ktoré majú menší výkon ako napríklad tento, ale spotrebou sa veľmi nelíšia. Práve preto by som odporúčal buď tento 2,8 litrový alebo 3 litrový benzínový 6-valec, ak teda chcete benzínové motory. Ak máte problém so spotrebou benzínových motorov, samozrejme, boli v ponuke aj dieselové motory. Z dieselových motorov by som odporúčal 3-litrový diesel, ktorý je taktiež 6-valec. Ale jedna vec je istá, na dieselových motoroch je väčšia šanca, že vám odídu nejaké veci ako pri benzínových. Poďme sa pozrieť na interiér tohto auta. Je typicky nemecký, čiže kvalitatívne je na fakt vysokej úrovni. Plasty na palubnej doske ako aj na dverách sú mäkčené. Podľa môjho skromného odhadu môže mať toto auto za sebou už aj tých 800-900 aj 1 000 000 kilometrov. Napriek tomu, ako je toto auto staré a koľko má najazdených kilometrov, jednak plasty ako aj interiér je v celku naozaj zachovalý. Palubná doska ako aj dverné panely vyzerajú v podstate skoro ako nové. Aj tlačidlá absolútne nie sú ošúchané. Kde sa ale dá vidieť to opotrebenie, tak to sú predné sedadlá. Palubná doska je typické BMW. Všetko je tam, kde má byť. Všetko je po ruke, či už ovládanie tempomatu, ovládanie svetiel, ovládanie elektrických okien, ovládanie rádia alebo palubného počítača. Nájdete tu aj také veci, ktoré dnes nenájdete ani v autách strednej triedy napríklad. A to elektricky nastaviteľný stĺpik volantu, ktorý sa po naštartovaní automaticky nastaví na predvolenú polohu, alebo už spomínané sedadlá. Tieto sedadlá sú príplatkové komfortné sedadlá, ktoré nenájdete v každom
BMW. Veľa ľudí, čo testuje auta, zvykne hovoriť, aké sú sedadlá pohodlné. Že aj po 1000 km z nich vystúpite a nebolí vás napríklad chrbát. No tak o týchto sedadlách by som povedal, že aj po 2000-3000 km z nich vystúpite a nemáte absolútne žiadny problém. Tieto sedadlá sú fakt komfortné a je naozaj málo aut, ktoré ešte aj dnes ponúkajú takéto komfortné sedadlá. Samozrejme dnešné nové BMW, napríklad 5-kovej alebo 7-kovej rady, má tieto komfortné sedadlá v ponuke. Ako jazdí toto auto? Jazdí dobre. Jazdí viac než dobre. Je tiché. Pohodlné. Ale na ceste sedí tiež dobre. Podvozok tohto auta sa podľa mňa správa ideálne. Jednak je komfortný a je v ňom aj trochu športovosti. No trochu, možno viac ako trochu. Auto sedí naozaj stabilne na ceste. Či už idem do zákruty, alebo prechádzam cez nejakú nerovnosť, auto neodskakuje a sedí fakt dobre. Toto auto by som neodporúčal každému, hlavne nie začínajúcim vodičom. A to z dôvodov: silný motor, manuálna prevodovka, zadný pohon. Problémy nastanú vtedy, ak sa zhoršia ATS-né podmienky, čiže sneh, voda. V zime si treba dávať so zadným náhonom fakt pozor. Jednoducho s týmto autom treba vedieť jazdiť. Treba vedieť, ako sa k takémuto autu chovať. Riadenie je naozaj presné a už v tejto dobe malo variabilný účinok posilňovača. Žiadne turbo tu nie je a tých 142 kW sa naozaj dá cítiť. Veľká výhoda je, že toto auto má mechanický plyn. Čiže reakcia na plyn je okamžitá. Žiadne oneskorenie tam nie je. Brzdy sú taktiež dobré, aj keď tieto veci závisia hlavne od stavu auta. Keď už hovorím o stave auta, ak si idete kúpiť takéto auto a idete na testovaciu jazdu, tak by ste mali dávať pozor a mali si všímať všelijaké zvuky, hlavne od prednej nápravy, či už je to nejaké klopanie, hrkotanie alebo vrzganie. Keďže sa tam nachádza viacero ramien, ktoré po čase bude treba vymeniť, ak to ešte predošlý majiteľ nespravil. Hlavne na slovenských cestách tento podvozok dosť trpí a odchádzajú už spomínané ramená. Taktiež treba si dávať pozor na tlmiče. Ak auto na ceste pláva, tak bude najvyšší čas na výmenu tlmičov. Taktiež treba vyskúšať všetku elektroniku v aute, ako napríklad klimatizáciu, tempomat, či to všetko funguje. V tomto konkrétnom aute funguje v podstate všetko, až na stabilizačný systém a ABS.